chytám usišťuka po nohe, vieš? Ježiš, to je úplne zle. Ešte raz. Vtedy ako tieto decká, ktoré nám tu hrajú, teda kapela Limetka zo základnej umeleckej školy v Žarnovici vyhrali na súťaži prvé miesto. Na súťaži, o ktorej bude reč aj dnes, pretože tá istá súťaž len po roku sa opäť opakuje. Takže? Áno, už vlastne ubehol rok od minulého ročníka. Ale dá sa povedať, že toto už je tretí ročník momentálne Žarnovického pódia, ktorý pripravujeme, na ktorý sa veľmi tešíme. A takisto si dobre povedal, že už v podstate tá moja kapela Limetka už hrá teda nejaký ten rok a pripravujeme sa na teda druhé súťažné obdobie. No vtedy bola teda minulý rok bola len teda táto Limetka, ale prejdeme ešte chvíľku do ešte hlbšej histórie, teda treba z do toho prvého ročníka, kde boli zastúpené, tuším, dve až kapely. Áno, mali sme dve kapely, vtedy ešte Limetka nebola. Mali sme Red Devo Junior, kapelu mladšej kategórie do 15 rokov, ktorá ešte súťažila, hrala teda aj na Žarnovickom pódiu minulý rok. A v tom prvom ročníku bol to teda Red Devo Junior a bolo v staršej kategórii veľké Red Devo, ktoré vlastne už momentálne nie je. Prečo? Povedzme hneď. Lebo väčšina tých členov už vlastne zaabsolvovala na našej zúške. Prežili sme spolu pekných 7 rokov a takisto aj to vlastne ubehlo. Ešte dve členky, dá sa povedať, aj z tej kapely momentálne ešte stále chodia, ktoré sa objavia ešte v tomto ročníku. Ale ako celá tá partia toho Red Dave'a už vlastne momentálne nefunguje. Alebo hrávajú oni pod nejakým vlastným názvom? No, hrávajú chlapci, sa teda osamostatnili, teda Zúška im určite niečo dala. A myslím si, že práve takéto kapelové súťaže im niečo dali, nabrali veľa skúseností, ako hrať pred ľuďmi, ako robiť pesničky. A čo ma veľmi teší, a myslím si, že aj tu v okolí v Žarnovici už ich teda dobre poznajú ľudia, tak majú teraz skupinu Arkon. Sú tam vlastne Samko Feldzám, Paulko Gregor, Marek Búry a Lukáš Bauman. Takže oni sa mimo Zúšky tomu ďalej stali. Arkon je vlastne pokračovateľom Red Dave, tak, by sa dalo povedať. Ale aby sme sa vrátili späť k tým súťažiam, myslím, že oni práve v tom prvom ročníku staré Red Dave vyhrali oni teda prvé miesto. Áno, vyhrali oni prvé miesto, bolo vtedy v kategórii 10 kapiel, čo si pamätám. A tá emócia bola, aj ten pocit z toho hrania, ako sa pripravili, zahrali, to myslím, že ľudí aj asi po roku vtedy presvedčilo a vtedy vlastne sme vyhrali a to nás veľmi potešilo a vďaka tomu sme aj nahrali vlastne ešte s nimi vlastnú pesničku Je to o mne o tebe. Klip, ktorý aj, klip. Aj naši diváci teda bežne vydávajú na obrazovkách. Povedzme ešte, ako teda skončilo to mladšie Red Devo vtedy? V prvom ročníku bolo tam 5 kapiel v kategórii a skončil na peknom 3. mieste. Teda? Z piatich. Takže taký stred, dalo by sa povedať. Taký stred. Z tých piatich, neviem, to za tých počet tých kapiel, ako veľký výber, ale,
ale predsa teda. No a teda dostávame sa k tomu, že je tento rok, už sme aj povedali opätovne, ďalší ročník tejto súťaže. A koho tam bude mať Žarnovica, základná umelecká škola, tento rok? Áno, takže pripravíme tretí ročník Žarnovického pódia. Bude 5. apríla 2018 po Veľkej noci. A takisto ako minulý rok sa teraz v druhom ročníku predstaví naša najmladšia kapela vo vekom zložení 10 až 12 rokov, ktorá hrá iba vlastné piesne a volá sa Limetka. A v staršej kategórii sa predstavia 4 sympatické dievčatá, žiačky, ktoré sa vlastne spojili, vznikli, dá sa povedať, teraz niekedy po zime, vo februári alebo po Vianociach v januári. A dali si názov taký zaujímavý, že Stratený bubeník. A myslím si, že keď ich diváci aj porodcovia potom budú vidieť na pódiu, tak pochopia, prečo práve tento názov. No ja asi tuším a my ani divákom neukážeme dnes túto kapelu, ale môžu sa teda určite navštívime túto súťaž toho 5. a potom ich ukážeme teda túto dievčenskú kapelu. V akej kondícii sú obidve kapely, teda aj Limetka, aj Stratený bubeník? Aj Stratený bubeník, Limetka, teda máme nové piesne vlastne oproti minulému roku, takže pracujeme, snažíme sa rozširovať repertoár. Momentálne majú 6 vlastných piesní. Na súťaži, tak ako každá kapela, zahrá jednu zvukovú pesničku, dá sa povedať nehodnotenú, a potom zahrajú 2 pesničky súťažné. A táto kapela má pripravené 2 nové vlastné pesničky, ktoré sa bude snažiť ukázať teda divákom, zahrať čo najlepšie porote a uvidíme, ako to potom vlastne skončí. No, takto ešte pristavme sa, sú to detská, hovoríš vlastné pesničky, sú to asi teda nenapísali oni text a hudbu? Ten vlastne celý nápad tejto kapely mi dala v podstate Saša, ktorá prišla na hodinu ku mne na gitaru s prvým vlastným textom, ktorý teda napísala, a postupne sme s nejakými vlastnými silami písali aj iné ďalšie texty, niektoré som im pomohol spraviť ja. Samozrejme muziku som im spravil ja na to, lebo predsa len 10 až 12 ročný, respektíve minulý rok 9 až 11 ročný, toho ešte až tak celkom o harmonii nevedia, ako by to mohlo byť, možno že by prekvapili. Takže nevieme. Preto sa pýtam teda. Myslím si, že časom popri týchto skúsenostiach určite si budú už vedieť aj sami spraviť celú takú skladbu. A Saša pre divákov je speváčka? Je speváčka Saška Krumlová. Tá, ano. Čo nám práve teraz spieva, ano. Na ktorú sa práve teraz pozeráme. Dobre, takže tam budú teda spievať títo, Limetka, no a tá druhá, teda Stratený bubeník, tí sú... To sú čisto 4 dievčatá s názvom Stratený bubeník, kde bude spievať Miška Papajová ako frontmanka. Tam máme pripravené takisto jednu zvukovú a 2 ostré pesničky. Jedna z tých súťažných bude tak povedať prevzatá, ale ako druhú pesničku súťažnú majú pripravenú vlastnú takisto pieseň s názvom Len ty a ja, kde vlastne Miška spravila text, ja som zase trošku pomohol s muzikou, celé sa to dalo dokopy a vlastne dali sme Miške tieto dievčatá a spolu sme si to už zanútili, páčilo sa nám to a chceme to takisto odprezentovať. No je teda týždeň pred súťažou, ale teda ako to hodnotíš? Na aké miesto to vidíš? To sa ma pýtaš každý rok, to si pamätám. Ako sa triafáš, čo si mi odpovedal minulý rok? A... Minulý rok som povedal, že to, čo možno, že aj teraz, že spravíme všetko preto, hlavne nech sú všetci spokojní, nech si to tie deti užijú, nech nazbierajú skúsenosti, nech zahrajú od srdca, zabavia ľudí, a vtedy si myslím, že každá kapela môže uspieť. Mm-hmm. Takže pripravujeme sa na to, aby sme boli samozrejme čo najlepší, ale tak sa myslím, každý pripravuje určite, keď je na súťaž. Takže číslo z teba nedostanem, hej? Číslo dostaneš zo mňa 5.4. podvečer. To som si bol vedomý toho. No dobre, nechajme to. Je to teda tieto iba v úvodzovkách iba tieto dve kapely, alebo je tam, aký je tam program, lebo vy ste, áno, organizátori. Áno.
Čo ma veľmi teší, tak v prvom ročníku sme mali presný počet kapiel 15. Na prvý ročník to bolo úžasné. Druhý ročník, teda minuloročný, mali sme kapiel 8, teda trošku menej, ale to bola aj taká chyba trošku organizačná, že sme trošku neskôr bohužiaľ posielali prihlášky, ale tento rok to vidím veľmi dobre ako organizátor s takou radosťou, že mám momentálne nahlásených, dnes je uzávierka, vyzerá to až na 16 kapiel, čiže ešte na prekonaný prvý ročník. Čiže rekord. Je to rekord. Zatiaľ to vychádza, že v kapelách A1 do 15 rokov, kde vystúpi aj naša limetka, bude súťažiť proti ďalším 8 kapelám, čiže spolu ich je tam vlastne 9. A v kategórii A2 nad 15 rokov, ohraničené z hora 25, je... teraz tam je 9, tak by malo byť 7 kapiel. 7 kapiel, tam vlastne bude naša kapela súťažiť s ostatnými, tak. Čo porota? Štandardná? V porote máme tento rok malú zmenu. Príde náš stály člen Robko Bošela. Miesto jeho brata Reného tento rok príde Andrea Kiršová, speváčka, pedagogička. Takže určite si posvieti na výkony spevákov. A našim takým najväčším lákadlom bude určite meno v porote Tomáš Buranovský, ktorý sa momentálne predstavil alebo zviditeľnil skladbou Lúč, ktorú si myslím, že pozná dnes možno skoro každý Slovák z rádia minimálne. Aj keď názov možno až tak nie, ale keď si to vypočuješ, tak... Takže na to sa veľmi tešíme. Takže je tam zabezpečená odborná porota. Dobre, je to... A tak ako každý rok v podstate aj pre verejnosť? To znamená, je to samozrejme pre verejnosť. Súťaž začína otvorením o 9. hodine, kde bude hrať naša mladšia kategória. Možno organizačne ešte neviem do obeda a ešte kúsok po obede a možno vyhodnotenie bude okolo 1,5-2 podľa počtu kapiel. To sa ešte upresní a potom začne staršia kategória do nejakých poobedňajších hodín. Možno do nejakej 5. odhadujem. Možno skôr záleží od šikovnosti aj zvukárov, aj súťažiacich. Kde pred vlastne, keď sa budú porodcovia radiť na konci staršej kategórie, tak ešte chcem povedať, že zahrá kapela Arkon v programe a po nich vystúpi ešte pred vyhodnotením práve Tomáš Buranovský s tou pesničkou Lúč, na čo sa veľmi teda tešíme. A potom prebehne samozrejme slávnostné vyhodnotenie a dúfam, že všetci šťastne sa potom vrátia naspäť domov a obohatení zážitkami. Takže každopádne pozývame týmto pádom. Pozývame určite ľudí. Je to voľné vstupné, tam nie je. Môžu sa prísť pozrieť do sály, môžu prísť pozbudiť naše domáce kapely a pozrieť sa, ako taký deň prebieha. Deň plný hudby. No a my sa s kamerou určite prídeme pozrieť tiež. Takže... A ešte by som chcel určite na záver poďakovať. Bez toho sa to nedá. Chcel by som poďakovať všetkým sponzorom, ktorí prispeli na túto súťaž a teda nie je ich málo, za čo teda úprimne ďakujeme. Ďakujeme mestu Žarnovica, ďakujeme oddeleniu kultúry a chcel... A iným, lebo a, tak či tak nemôžeme menovať sponzorov po vysielaní. A iným a ako bodku. Teda pozývame vás 5.4.2018 do Kultúrneho domu v Žarnovici na tretí ročník súťaže Žarnovické pódium. Príďte počas dňa podporiť naše kapely, takisto aj iné kapely, ktoré sem prídu od Michaloviec až po Čechy, dá sa povedať zo všetkých kútov. A dúfam, že spolu vytvoríme tú najlepšiu atmosféru a zabavíme sa spolu. Dobre, tak už sa tešíme a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.